Že ahojte ľudia, vítam vás u novej časti a toto bude časť nové traktory a teda tak toto bude s novými traktorami a máme tady teda túto Tatru peknú, tohoto Klasa Lexiona, ups, to som nechcel, Klasa Lexiona 5, Xerio na 5000 s horšou, tady máme druhého, tady máme Case Magnum 260 s Amazon postrkovačom, tady máme 8R-ko z hen tam sme mali 8R-ko z pluhami, tady máme s valcami Massey Ferguson 7726, tady máme dalšího, ibaže černého. A tady máme teda Optuma pěkného, tak. Tak, tady se dají do tu plaky, vyhlezem. Určite sa sem dá ešte aj tento. Takto, s lyžicou. A mám tady dvoch libherov. Teda jedného menšieho, jedného väčšieho. Väčší pôjde na siláže do kravína a menší pôjde na farmu. Ešte si zoberieme radlice na tohoto libhera. Tak ich máme. Neviem, či pôjdu nabrať takto, ale snáď áno. Tak si pomôžeme. Najde to a ďakujeme už za jeden like na predošlom videu. Ja to mám moc vysoko. Dobre, to by to mělo ísť. Čo to pôjde určite. No, poď. No. Super. Tak, dobre, toto dáme vyššie. Tak, dobre. No, to nevykrúcim. A teda traktor je Case Optum 300 CVX, ktorého máme aj takto v realite, ale ako ne najreálnejšieho traktora, ale hračkárskeho. A mega dobré sú. Teda, tak. Počkajte. Odklopíme, snad to pôjde. Poď, natesnú. No, dobre. A jedeme na tej kravínu. Realitke. Dobre. Zatím máme všecko, ne? Jo, zatím máme všecko. Sakra.
moc prudko nemôžem zabáčať. Asi tam dám 50-ku. Snad sa mi nezachytil. Ty mierda, je super. Ne, sakra. Dobre. Tak dobre, môžem jať včelu? Požerím. Aha. Ne, sakra. Ono je tam muset couvat nakonec. Každé mne to je tak približne. Tak stačí. Dobre. To sa mi to nedá pomôže. Ne, slabý je ten mne. Táto Tatra. Tento kamion Tatra. Čo je to bolo, to neviem, ja prejedem teda. To je blbec, to auto. A lyžiny som stratil. Ja som ich stratil. Lyžiny som stratil tu. Nevadí. Tak budeme ešte raz. Ešte aj s lyžinami. Čo som dokonal? Takto. No, to poďme ešte raz aj zležinou, čo mi nesmí robiť.
Autička, prepáčte, my tady nic nerobíme. Toto červené auto, ktoré do nás vrazilo. Nie, nie, to oni! Jojojoj. Už sme skoro pri kravine. Yes. Zase? Dobre, ja si preto... Auto! Neskús mňa srať. No zbohem. Ten traktor stál 300 000. A ten návies 40. Ach joj, toto je celý blbý svet. Prodat. Najdu pláky prodat. Tatru prodat. Ne Tatra. Tatru prodat. Víte co? Koni má více toto. Ale toto je rýchlejší. Takže aj tak som nemiel tady ešte trojtunový válec, takže na, platilo to pro mňa. No, každá má, to je hotové, lebo hneď to je slabotka. No dobre, a čo dáme teda? Čo dáme toto, toto, ne? Toto tuším. Ne. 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 Na John Deere. Na John Deere. Určite toto. No ale včo to už uhádnem. Pum. No
dobre, a dáme tam asi tento trojtuňák. Jej, pojďme, ja to nemám slov. Ja prodaj toto prodám. Ne, môj krasavčík. No bacha, keď zapadneme, no tak na videu to bude halus veľká, moc veľká. Budeme sa previeť cez blato, dobre? My sme už prejeli, nevadí. A budeme sa kúknúť aj na toto. A je tam. Ale není, není. Ale osmička to prejela. Je, šmíka sa to. Trojtunový válec. Ne. Sem v tém. Zapadli sme. No tak co kúpim, no? Mňa to zajíma. Ten istý ne, to bude moc slabé na to. Dáme kejsa. 340-ku. Mňa zaujíma, jak to bude táhať. Dáme k tomu ešte klasové závaži. Ešte lanko. Pláčky ešte na kejsa. 340, no to dáme si ho do pláčky. Nejaký krasavéček. Ale tady je ešte aj 5, 4, 6, 5. 4, 6. Aha, 5, 4, 6. Ale ja nechcem duplaky. Čo vytahovať. A kúpili sme 340, takže sa na to vytáhneme. Som zvedavý.
interiér to tady mám. Nejde. Ne. Vypačte, že nejedím čo reálne. A jenom to ze zadu tahat, lebo zpredu sa to nedá. Peťka. Ne, už je tam aj ten. Ale tady sa už spredadal. Lukáš, skúsim nedvihnúť záloži, že či pôjde. Záloži si tam nezdvihneme. No, nejde. Ani za hovno. No, nejde. No, musíme si kúpiť nejakého bezmodového traktora. No, skúsime ešte jedno doma. A to bude Class Lexion. 5000. Super. Dobre. A teda. No. Snad to pôjde. No, dobre. Ale aj klasek to vytáhne. Aj keď to pôjde do spredu. Tak otočíme kabínu. Otočiť kabínu chceme, to. A otáčame kabínu. Jupi. No? Kedy si mi chcel povedať, že kabínu nevolal? Som zabudel. No neviem, či vytáhnem 10 tún, alebo koľko tam je. No 10 tún tam, to je malé menej. Obrácime kabínu.
Dobre. Mám sa kúknúť poradne či oného. Či to idú na tento traktory. Spredu. Ale ide. Tak ho odtáhnem takto. Skúsim, že či to zapadne. Oh fuck. No poď. No, vytáhlo to. Dobre. Ja si čo, skúsim mi tento. Dobre. Mám iba skúšať tak, či to prejde blato. No, kde máme tady klas, čo tady budeme? 5 hodin hľadať. Dobre, super. Čo musím na Skysa odpojiť táto? Skysa odpojiť táto. Keď sem tam bude vytávať 340. Koľko natáčame vlastne my už? Jeda, som narazil, pardon. Zakúkam, koľko natáčame. Není to myslí ten čas. Ja natáčame. Je, pardon.